Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 Okay, Roman Draxler. Ďakujem! OK, keď si niekto pamätá album Zabijem sa, tak ide pesnička Skylin. Povedz ty, či to vôbec za niečo stálo. Vieš, že my sa nikdy neuspokojíme s málom. Už nie sme tým, čím sme boli, než sa to stalo. Spomienky sa nám uchovali len tak random. Svet vyzerá inak, jak sa z okna zdá. Tvoj hlas tam skoro nikto nepozná. To bude dobré, opakuješ si v hlave miliónkrát. Nakoniec smútok prebije všetko a zostane plán.